Čau, milí kamaráti, videli sme, že veľa fotografov fotí na nejaké zvláštne ohniská, ktoré u tej produktovej fotografie podľa mňa nevypadajú až tak dobre. Takže my sme si dneska pripravili videjko, kde si ukážeme, na aké ohniská fotíme my produkty, ktoré sú najbližšie tomu ľudskému oku a vypadajú fakt cool. Na moje najobľúbenejšie objektívy je tuto 24-70 GM a potom je Sigma 85 mm. No a ja ti teraz ukážem vlastne, jak sa s tým fotí, aké ohniskové vzdialenosti a či mi bude tento štúdio vôbec dostatočne veľké na to, aby som sa vmestil a vyfotil túto produktovku. No takže teraz si vyfotím 24 svak, to isté dám na 35, tú istú fotku vyfotím takto na 50. Tak, na 70, niečo takéto. Tak, si vymením ešte objektív. A so 75 budem až tuto niekde, hej. Tak. Takže teraz tu mám nastavenú 24, 24 používam hlavne na fotenie zo spodu, pretože zmocňuje produkt, robí ho fakt robustný, a naopak pri fotení spredu už mi ho hodne skresľuje a je to veľká nevýhoda, takže na toho moc nepoužívam. No pak je to potom 35, tu výhradne používam len na fotenie z hora, takže na tie flatlaye, kde mám asi v nejakej takejto výške foťák, čo je super, že vlastne tá ohnisková vzdialenosť není moc veľká a stále ešte nám dociahnem, takže nemusím sa naťahovať, keď nemám odpalovač. A je to fajn. Akurát je trošku nevýhoda, že malinko už skresluje, ale dá sa to dohnať v postprodukcii, takže no problémov. No a 50, XR-ská 50 je veľmi obľúbená, hlavne pre fotografov, ktorí nemajú moc kešúl, takže je to lacný objektív. Robí veľa muziky, dosť sa používa na portréty, ale aj na produktové fotky, samozrejme už má lepší bokeh a vlastne je taký akože najviac prirodzený ľudskému oku a neúplne deformuje produkt. No a ja 50 vôbec nepoužívam, pretože ma ten objektív nebaví. Ale naopak ohnisko, ktoré veľmi rád používam, je 70. 70 je proste úplne najviac cool, pretože najviac sa priblížim k tomu ľudskému oku. Ten produkt je naozaj veľmi pekne vykreslený, nedeformovaný. Akurát možno nevýhoda je to, že už potrebujem väčšiu ohniskovú vzdialenosť a keď vidím, že tu nám už štúdio fakt moc nestačí, tak je treba myslieť na to, že budeme potrebovať nejakú vzdialenosť na to, aby sme do toho dostali proste napríklad celú tú kompozíciu, ktorú máme naaranžovanú. Takže ja ho používam veľmi často. A potom je ešte 85, ktorá je niečo medzi tým, ale to je už super bokeh a topovka. Ale sú už zase tieto objektívy proste trošku drahšie, takže je treba na to myslieť. Na 70 a 85 objektív primárne používam na fotenie spredu a na detaily. No a ja moc dúfam, že vám toto video pomôže a že budete istejší vo výberu objektívov na fotenie produktov. No a budeme veľmi radi za nejaký feedback i komentáre tuto dole, pretože nás to zaujíma, aby sme vedeli, čo točiť viacej, čo naopak menej. No a možno aj za nejaké doporučenie ďalej. Tak pekný večer, čau.